Tak po minulej prehre mi to nedalo a vyzval som Paliho na odvetu. Takže ideme hrať Star Realms zas. A tentokrát idem prvý ja, takže možno to pomôže. A ja mám 5 kariet. Ja mám 3, ale tak idem prvý. Dobre, hneď mám 3 na nákup. Tak si kúpujem toto. Počkaj, nie, toto si kúpujem. To je ambasádor. Počkaj. A ja mám 3 na nákup. Opakuje, lebo som išiel ja prvý. Decisions. Neviem. Lebo tam to pekne lieči ten kutr. Ale... Šutr. Tu je zase tá... No ja to je. Za 3 toto. A ešte ti dám 2 damage. Nezačína sa to pekne. Náhodou. Dobre, tak 4 na nákup. Kupujem si toho kutra. A to už asi nemôžem. A toto, špeha. No a jeden útok. OK, tak ja mám 5. A neviem čo. Kúpim si... Neviem. Nemusíš nič. Nie, ja chcem stíhací letoun za 1. Aby si stíhal. A stíhací letoun za 1. Takže ešte mám 3 na nákup. Tak si kúpim výskumnú loď za 3. Toto discardnem na konci ťahu. A ideš. Dobre, tak ja mám 1, 2, 3, 4, 5 na nákup. Tak si kúpujem Mecha Sviet. Nie. Takže to bolo čisto 5. Jedna vieš. A potom sú 2 veže. A potom návrat kráľa. Dobre, 4 si liečím. Takže... Zase matika. Ťažké matematické úlohy. A útočím za 1. Yes! OK, takže tak. Potiahnem si kartu vďaka výskumnej lodi. Je to zmija. Dobre, 4, 5 na nákup. Kúpim si jednu väžu. A to je hlúposť, ne? Či to je jaderná vieš? Ja som si, že to je jedna vieš. Ja neviem počítať, ty nevieš čítať. Ideálna dvojica, no, čo ti poviem. Dobre, najprv kúpim obchodní mlž. Mlž. Máš druhú mlž. A zoberiem si bojovú larvu. Lebo to znie veľmi... a stíhací letoun. Ale no tak. Čiže to už som využil 5? Myslím, že áno. Áno. A teraz ti dám 1 damage. Takže teraz si ma opľul. To ani nie. Dobre, 1, 2, 3, 4, 5, 6 na nákup. Tak si kupujem za 1 toto. Ale vieš, už neminieš. Plán. Aha, dobre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, čiže 5. Ešte 5 mám. Toto si kúpim. Za 3 a toto za 2. Vyložím si, teda vyliečím si 3. 1, 2, 3. Vejdem? Ideš. Dobre, najprv si vyložím obchodní stanovište. A ešte neviem, že čo z toho využijem, musím sa zamyslieť silno. Ale rýchlo. 3 na nákup. Hej, vezmem si z toho nákup. To znamená 1, 2, 3. A kúpim si obchodní stanovište. Jej. A zvolený protihráč musí odhodiť kartu, vyberám si teba. A mám na atak, na útok mám 2, 3, toto nič, tak 3.
OK. Tu mám 3. Môžem? Hej. Takže 2, 4 na nákup. Kúpem raketoplán za 1. Ešte mám 3. Takto jadernú vieš. No, otočím za 1. Nie, tak to je úplne zbytočné. Počkaj, raz, 2, zahadzujem 3, 4 na toto. Tak nič. Idem agresívne. A ja, musíš odhodiť kartu. Môžeš aj tu. OK. A mám 3 na nákup. Zásobovací bod. Aha, to je ten, čo môžem vyratovať. Dobre, to si vezmem. A na útok mám 3. OK. Raz, 2, 3, 4, 5 na nákup, takže si kúpujem ničiteľa. A za 1 už nič. The Destroyer. No a 1, 2. Útočím na teba 2-krát. Ideš. Dobre, tak najprv toto. A vezmem si z toho nákup. Potom môžem vyradiť jednu kartu z tržište. Vyradím tú 8, je tak drahá. Táhni kartu. No, čiže tu mám 3 na nákup. 3, 4, 5. Mechatank. Alebo čo? Bojová larva. Vezmem si mechatank. No, to bol 5 nákup, čo tu mám, a zaútočím na teba 4. Dobre, takže základňa sa počíta len tá pevnosť, alebo aj toto je základňa? Aha, je to základná fauna, dobre. To bola rečnícka otázka. Dobre, poď. Takže mám vyložené aspoň 2 základne, tak si ťahám karty. Alebo sa to počíta pred tým, ako vyložím? A jak tam je? Neviem, jak tam je. Lebo teraz som vyložil tú druhú. Že keď mám vyložené aspoň 2 základne, ťahám si karty. Dobre, super. Si ma potešil. Ešte viac. Výborne. Takže 4, 5, 6, 7, 8 na nákup. Takže tú 6. A túto 2. Moje obľúbené. Ideš, no, recyklovať. 4, 7 si vyliečím. Však si bral z toho nákup. Ale tam nie je alebo. To je pravda. No? Nič to nepovedal. Že prečo si minule vyhral, no. Dobre, takže 7 si vyliečím. To je 5, 6, 7. Takto. Tak. Ty späť dole. Tak. Veľa. No a za 4, 5 na teba útočím. Takže tamto dole a do teba jeden prejde. No tak, musíš odhodiť kartu potom, keď už ju budeš mať.
Dobre, na nákup mám 2, 5. Vezmu si tú recyklačnú stanicu. Ešte jeden mám, ale nemám na čo to použiť. Dobre. A idem útočiť. 3. Tak. Nič. Ideš. Dobre. Raz, 2, 3, 4, 5 na nákup. Aha. To čo? Matýka? Dobre, kúpim si to za 4. Dobre, nič. Takže 4 si liečím. To bude takto. A funguje to stále, keď je to vyložené, že? Dobre, takže sa to počíta ako toto. Tak 4, 5, 6 útok. 5. A ešte stále potrebuje byť 1. Takže mi ostane 39. Skúsim odhodiť 2 karty, asi potiahnem 2 nové. Musíš odhodiť kartu. Musíš odhodiť kartu. Musíš... Som sa zľakol, že mi celú ruku vyhádžeš. OK. Tak. Čiže na nákup mám 3 bodka. Tak si vezmem tú jednu viež. Jednu viež. A na útok mám 2, 4, 6, 8, 9. Čiže 6 tam a 3 tebe. Ja ti to hneď vrátim. Díky. Takže 3 na nákup. A toto. Kolodrom. Druhý. Som si nevšimol, čo to je. 6. Takto. Môžem zničiť nepriateľskú základňu. A vyradiť jednu kartu z tržište. Takže takú peknú, ktorú ty poškľuješ po nej. Asi toto. Tak a 6, 7, 8, 9, 10 útok. Odhodíš jednu kartu. Môžem jednu z tržište vyhodiť. Raketový boty. 3 na nákup. Vezmem obchodný bod za 1, za 2. To bolo 3. No a 6 na útok. Počkaj, dám 5 tam a 1 tebe. Why not? Dobre. Aspoň som ti správne miesto. Tam kvôli tomu. Takže môžem nakupovať raz, 2, 3, 4, 5.
Dobre, ja myslím, že som. Skončil. Hej. Dobre, mecha tank. Môžem vyhodiť jednu stade. Prieskumníka. Vezmem si nákup, takže mám dokopy 4 na nákup. Vezmem tú vesmírnu stanicu. A zaútočím 4. Na ktorý? Tak. Dobre. Si nestiahol okienko, nemal som ťa otočiť. Môžem. Hej! To bude Comboception. 3, 5, 7, 9 na nákup. Takže 6 a ešte 3. Moskovna. Ale no tak. 3, tak dám toto za 3. Vyliečím si, mám vyložené základne, takže si ťahám ešte 2 karty. Oh. A ešte 4 mám na nákup. Dokonca. Tak si kúpujem ešte toto. Mecha hlídka. OK. Ďalšiu loď zakúpenú v tomto ťahu môžem umiestniť na vrch osobného balíčku, čiže bola táto. A teraz 4, 8 plus 3 je 11, si vyliečím. No, môžem vyradiť jednu kartu z tržište. 2, 4, 8, 9, plus 5, 14. Takže 4 tu a 10 mne. Áno. Teraz budem čakať, kým mi prídu tie karty. Nevidím. Dobre, tak najprv si povykladám stanice. Odtiaľ si zoberiem čo? Nákup. Hej. Čiže vezmem nákup stade. A tu si potiahnem kartu. Asi nebudem vyradzovať nič teraz. Z odhodzovacej hromadky nemám čo, z ruky nechcem. A tu sa mi spustilo ťahanie karty. To tiež nechcem. Teraz už chcem. Čiže najprv nákup vyriešim, že 1, 2, 4, 5. Keby som veľmi chcel, tak aj 9. Chcem si kúpiť tú 8. Mozgovňu. Nie je to zlé. Tak najprv sa otočím a potom... Dobre. OK. No. Čiže 2, 4, 8, 10, 12. Dobre, takže dám tak, že 12, to znamená 6 tam a 6 tebe. OK, a teraz môžeme ísť na ten nákup. 3, 4, 5. Chcem tú mozgovňu. Asi ne, nechám si na čo. Dobre, takže mám raz, teda 5, tak som povedal. 4, 5. Takže skúsim si kúpiť asi zmenáreň, aby som sa išiel tam dať a budem krajší. A za 1 už nič nekúpim. Dobre, toto už mám všetko. Hej. Môžeš ísť.
Dobre. 2, 3, 4 na nákup. Takže korvetu, krevetu. Tam larva. Ne, toto. Frgata. Frgáta. Hnízdo. To je nákup a teraz 4 si vyliečím. Koľko máš? 30, 40. Wow. 60. Toto nemôže útočiť, toto 5, 6, 7 útok. Ešte jedno, keby som mal. No. Takže dávaš 4? Aspoň do jednej? Hej, určite. Ktorej? Vesmírnu stanicu. Môžem? Áno. Dobre, tak dám si toto a toto. Toto odhodím. Vezmem si kartu. To je z toho. Díky. Odhoď kartu. Odhoď kartu. No, ešte, daj. Som pripravený. OK. Čo si vyhodil? Prieskumníkov? Hej. Prečo? Dobre. Tak idem nakúpiť. Veľa. 1, 2. Toto som už urobil, takže 2 na nákup. Pozri. Krevetu. OK. A teraz idem útočiť. Stíhací faun. Tu mám 4, tu mám tiež 4, to je 8. A keby som veľmi chcel, tak aj viac, ale ja nechcem. Takže 8. Tebe. Ti. Tebe ti. Dobre. Tak toto... Mám 1 na nákup. Za čo si môžem kúpiť. Stíhacieho fauna. Čo sa nedeje často. A 3, 4, 5. Tak na ktorý chceš? Útok. Pevnosť. Jadernú vieš... Nie, toto. Koniec? Dobre, môžem vyradiť jednu kartu z ruky alebo z odhazovacej hromádky. Tak idem z odhazovacieho dať preč prúskumníka. Zahodím 2 karty. Potiahnem za každú odhodenú. Dobre. Zahoď kartu. Takže na toto. OK, najprv nákup. Takže 2, 5, tam už nemám. Čo? 5 na nákup. Okay. Tak si kúpim. Mechahlídku. Dobre, a teraz útok. 2, aj toto mám, takže 4, 6, aj toto mám, takže 8. Hej, čiže 4 tam na kasárne a 4 tebe. Raz, 2, 3, 4. Počkaj. Ja som sa strátil fakt teraz. Mal som tu 10. Minus 4. Ukáž. Čo máš 40, 52 minus 4 je 48. Čiže 40, 5. Aha, no, môžeš tak nechať, tu 20 tam. 5, 46 a ešte 2 jednotky. Dobre. To je... Na budúce s kockami. Alebo kalkulačkami. No tak ďalší kolodrom.
Koulodrom? 1, 2, počkať. Môžem zničiť nepriateľskú základňu a vyradiť jednu kartu z tržište. Tú moskovnú. Zberný dvor, to je pre mňa. Keď už aj moč, tak aj odpad. Jedno na nákup. Už tam nie je. Tak 6, 7, 8, 4, 4. Ťahnem si kartu. Môžem vyradiť z ruky, nebo som dobre nechcem. Ani toto nechcem. Z tržište dačo môžem vyradiť. Skús. A to nič, dobre, tak mám iba 2 na nákup. Tak tú korvetu. Krevetu. A na útok mám raz, 2. Teraz mi dáš 60 a vyhráš zase, Nie, 6, 7, 9, 11, 13. 13? Hej, 13. Čiže 6 tam. 5 do toho druhého. To je jedno, ktorý. To je... Rovnaký. Hej, ale že to je dokopy 11 a ešte 2 tebe. Just die already. Ale to si spravil veľmi dobre, lebo by som mal hneď ku každému. 4 si oživím. Revive. Zvolený protihráč musí odhodiť kartu. Done. Už aj. 4, počkať, 2, 3 na nákup. No, toto. A toto. Takže tieto sú. A teraz 3, 7, 12, 13. Ešte dáčo. 13 útok. Takže mi ostanú 2. So close. OK, tak toto, a vyliečím vyloží si si 10 základní, jasné. Vyliečím si 3, čiže mám 5. Dostať 1, 2, dobre. A na nákup mám 1. Okay. Už som nakúpil, A útok 2, čiže 2 na útok. 2 na útok. No, to je všetko, hej. Dobre, tak... Osem si vyliečím. Mám 4 na nákup. Toto. Takže 8 si liečím. To bude... 48 plus 8, 56 potrebuješ mať. Dobre. Beriem ťa ako tvrdného ale matematika. Máš 51. To je ešte jednu 5. Môžem vyradiť jednu kartu z tržište, tak bombarder ti netreba. Tri, 4, 8, 9. 8, 9.
Odhoď kartu. Z odhazovacej dám preč prúskumníka. Toto vyložím. Toto sa mi tiež spustilo, takže môžem vyhodiť. Aj toto, táhni kartu. A ešte musím vyhodiť jednu stade, teda môžem a chcem. Takže prúskumníka dám preč. Tak, odhoď kartu. A idem najprv nakúpiť, ale neviem, že čo s tým stane. Tu sa vyliečím o 2 určite. Good for you. Tak. A idem nakúpiť najprv 1, 4, 5 s tým, toto asi nepoužijem teraz, ale použijem to na útok. Dobre, 5 na nákup. Vezmem si stíhacieho fauna a za 4 ničiteľa. No a teraz toto odhodím a musíš odhodiť kartu. Ja? Hej. Dobre. A mám na útok. Počkaj, čo som odhodil. Dobre, mohol som to tak robiť. OK. Ja mám na útok 5, 9, 11, 13, 15, 17. Čiže 4 tam. Ešte toto, keby si veľmi chcel. Počkaj, 4. Dobre, chcem. 17 a 5 je 22. 2. Tam som ti dal 4, takže 18 tebe. Tak daj pred 20 a daj si 2 jednotky. Dva útoky. Celú ruku si mi vyhádal skoro. No veď. To je dobré. To je super. Tak, Tak, pre koho? jedno si vyliečím. No, teraz pôjdeš. Nepôjdeš, máš. Musíš odhodiť kartu. Vyhodím z odhazovacej hromádky niečo. Prúskumníka. No. Tak na nákup mám 3. Tak si vezmem výskumnú loď. A na útok mám 2 bodka. Čiže 2 tebe. Ti. No. 3 si vyliečím. 4, 5, 6, 7 na nákup. A ďalšia loď zakúpená ide na vrch balíčka, takže... Toto... To bolo za 3. Ešte mám 4. Tak dám toto. Útok 6, 7. 4. Takže 3 tebe. Tu mám, že môžem odhodiť až 2 karty, odhodím len jednu. Potiahnem si. Ty odhodíš kartu.
Môžem vyradiť jedno stržište. Tu si jednu vyliečím. OK. Takže, na nákup mám 1. Urobil som nákup. A teraz na útok 2, 4, 6, 8, 12. Všetko teba. OK. Ešte dáš dole 3 životy. Ja sa držím zbavený. No dobre, tak. Zvolený protihráč musí odhodiť kartu. Si to ty. Odhodím jednu z zlatúcich hromad. Počkaj, musím vybrať, že čo odhodím. Odhodím toto. 2, 5, 8. nákup. Takže 5 a 3. 4, 5 útok, ale toto zničím. Potiahnem kartu a zničím nepriateľskú základňu. Yes. A ktorú zničíš? Túto. Asi to už aj tak jedno. Táhni kartu. Dobre. Teraz budeš rozbitý. Môžem vyradiť jednu kartu z ruky. Nechcem. 8 plus 2 je 10, 11, 15, 20, 4. Tak 8 tu. No ešte 16. A tu 3. A 13. Požičam ti. Už nemám kam do 13, takže idem ja. OK.